Vítajte u môjho ďalšieho videa a my ideme točiť minihru Bed Wars. A som tu spoločne s Rotamenom. My si našetríme nejaké veci a potom to pustíme, čiže zatiaľ čus. Dobre? No, ja som si vlastne zabudol našetriť veci, tak čus. Sme späť, ja už mám nejaké tie dobré veci. A snajpria po nás! Ne. Ja potrebujem jeden iron, hodím ti, tu máš návnadu. Choď po ňu. Ja ti ho hneď vrátim. Máš ho v česte, keby si ho chcel. Počkať, urobíme obchodíke. A posteľ máme zatarasenú. Nie, že tuto robíme obchodíky a posteľ nemáme zatarasenú. Dobre, toto máme. Ja chcem nájsť ten obraz. Pavučina. Dá sa ničiť? Nedá? Toto radšej zaterasíme. Tuto. Aha. Dnes to bude. Tak. Kde tu našiel minule môj kamoš obraz? No, už nevadí. Ale on ho proste niekde našiel a tam sme si skrývali veci. Ale on bol niekde tu proste. Tuto to bolo. A tak nebudem hľadať obraz. Ja idem proste hrať. Mne sa to ľúbi toľko mať blokov. Oni sú zelení, ale oni nemajú cestu na stred. Som za tebou. A teraz poď z boku, halo za tebou, poď z boku, tuto. Ale však pôjdeme od zelených. A uvidíš, aké to bude. Ja mám luk. Čo? Nechaj aj mne nejaké. Počkať, ja tu len takto trošku niečo spravím. Ne! Hop. Jak som mu toto pekne šorkol. Ja si šetrím na Iron Sword radšej. Alebo na luk. Ja mám luk. Ten môj kamarát útočí na červený. Musíme mu pomôcť. On tam dobre silný. Jasné. Ja chcem len ešte pár goldíčkov. Yes. Hop. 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 Ja mám 8 goldov, potrebujem ešte 1 gold. Ja to tu červený. No prosím. Ja idem bližšie k nášmu. Dobre, už jedine ostávajú. Jeden modrý ostáva, tak ja na ňo útočím. Dobre? Ja mám 9. Počkajte, ja si kúpim Iron Sword, najslabší luk a idem. Ja tiež si šetrím na túto hru. Vieš, koľko mám goldov? 10. Už mám Iron Sword, luk, sheep a Iron Krompáč. Ja mám luk, Iron Krompáč, meč. Aha, už nepotrebujem, lebo aj toto má odrazenie 1, že? Ja som jeden schoval gold do čestky. Zobereš ho? Do jakej česty?
Ja som si za to už kúpil veci. Tak potom útok na zelený. Dobre. Počkať, ja si kúpim jedlo. Dobre. Ty máš Legendary Sword. Tak aj ja mám všetko už. Ja už mám všetko dávnejšie. Počkať, green. My nie sme green, idem. Jaj, počkať, greeni nemajú... Oni robia takú... Ja sa neviem vynoriť. Oni robia takú dobre zlú taktiku. Ale môžu mať z Lucky blokov. Ale my budeme mať podľa mňa lepšie, lebo urobím snajperňu. Rotaman. This is a snajperňa. Červený 0. Haha. Môžu mať. On je jeden. Čo? To máme vyhraté, kámo, ale. On je jeden a teraz keby sme k nemu hodili enderperlu, tak je po ňom ako. 8. Keď sa ne... Goldov. Ja mám 4. Juhu. Ja sa tu prechádza. Lam. Ja viem, to sa stalo aj mne. Nic si z toho nerob proste. Lala. Na koho? Ja mám na enderperlu, kámo. Mám na enderperlu. Počkať, ja som u nás, dobre. Dobre, mám enderperlu. Na koho ideme? Ja by som išiel na... Ale ty vole, to je zlý hráč, on nechce, aby sme vypli greenov. To je preňho výhoda, nie nevýhoda. A zoberem. Nie, vieš čo, ja ti tie goldy pozbieram a dám ti ich. Mám 4. Zelený tu! Zelený na nás! Kámo, zelený je. Aspoň, ty vole, on ma skoro hodil do vojdu. Jaj, to sú zelení. Just. Ja som u zelených. Ale ja som u zelených, nechápeš? Či ja som u žltých? Či ako? Ja som ho killol. Ale oni boli u nás a že to je ich tým, ty vole. Toto bolo také proste, toto bolo taká brutálna akcia. Máš to v česte, ups. Hej, kde si? Lebo tento vrakoval. Hodím ti ich. Poď Gajronom. Hop. Ja nemám nič. Zelený na strede. Ha, jak to otočil. Modrý.
hodil. Modrý hodil ovce, explosiv a odišiel. Ne. Jak to obrátil? Tie ovce. Ale však... Ja radšej pôjdu domov, ale ten zelený ako ja mám enderperlu. Kam zmizol ten zelený hodil enderperlu? Nie, ten modrý. Ale kámo, podľa mňa modrý hodil enderperlu. A ja ho tam snajperím, vidíš? Ne, on ma zabije. Kámo, on ma zabije. Rýchlo, veď. Ale on nám prečo nevypol posteľ? Ale to nechápem, jak ma mohol killnúť. To som chcel ja, ale nevadí. Nakupuj mi ho, ideme zabávať. On to zaterasil. Ne. Tade, sorry. Áno. Ale ja som to nepochopil. Oni boli celý čas, my sme mali také dobré veci. Jeden modrý nás dvakrát trafil, jeden zelený na nás poslal miliónov viec, ja som ho snajpril, on hodil enderperlu, ja som ho búchal a tak zatiaľ čus. Dobre, ja som späť a dáme ešte jeden bedwars. Ale aby toto video nebolo nejaké dlhé, tak ja to strihnem a keď budeme mať nejaké lepšie veci, tak to odstrihnem. Čiže, no, čus. Dobre, takže som späť. Ja som sa až tak strašne dobre nevybavil, lebo ja som vypol všetkých zelených, okrem postelej. Potom ma zabili a tak som sa rozhodol, že kúkajte, čo idem spraviť. This is my roof. This is my postel. Iba niečo dohrám. Ups, ja som sa len tak troši linku pomýlil, ale to dúfam, že nikomu nebude vadiť, že som v posteli. Ja, že to je naša posteľ. Ale to... Ja som ho hodil do vojdu. Ja som jedného hodil do vojdu s Legendary Swordom. A to bola pohodička, ako vieš, 2 hápka ostali. On ma ani raz neťukol a vykiloval som. Čistá pohodi. A mohol by som u nich zostať nakupovať, predsa len. Oni majú odkopanú tak trošku cestu, ty vole. Kupujem asi 8 Matild mám. Oni tu mali 2 Matildy. Iron Sword mali v česte. Chestplate level 3, ty vole. To všetko zoberiem domov.
aké dobré. A ináč, čo? Ale veď zničili jeden tým, nie? Ale veď pred chvíľou to, čo bolo to, to už zničili jeden tým. Nejdu na nás náhodou. Ale nie z hora. Aha. Keď ma teraz... Ale ja sa idem schovať, najesť a potom prídem, dobre? Dobre. Iba sa najem, zatiaľ hrajte a treba schovať. Dobre. Niečo tvoj nevypínaj ma. Ne. Najem sa a prídem. Tak zatiaľ sme tu sami. A hráme proste. Dúfam, že tie neviem koľko Matild. On má Legendary Sword, to bol ten. Ako je tu len takto... Cestu nemáme. Tak ja kúpim cestu. Dám ju napríklad sem hodím tieto blbosti nejaké. Kúpim si bloky. By som si zaslúžil lepšie veci aj. Stejky si kúpim na miesto jablčok. Ďalší meč. Dobre, to sa mi ľúbi, idem na stred. Dúfam, že neumrem. Ináč, keby ste chceli, aby som točila s niekým iným, tak kľudne napíšte do komentáru. A ja ho skúsim zavolať, keď bude mať čas. A toto? Toto? La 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 la. Ideme na červeného. Ty vole, tu sú miliardy Matild. To sa mi ľúbi. Ja by som išiel... Nešiel. Ty vole, tuto vidím, že majú problém. Ne, prosím, že ma nenabere. Ne. Prežil som to. Toto sú proste moje čisté prežitia, že s polkou hápkou prežijem. Rýchlo. Dobre. Aha, jeden gold mám. Dobre, už mám aj lepšie veci. Kontrolujeme túto Rotamena, ktorý s nami chvíličku nehrá. Dobre, on je v poriadku zatiaľ. By som na niekoho išiel. Hop. A mňa tak tie luky trošku štvú. Ale to by som mal dať. Ne.
Práve zabili. Úplne, že v tej sekunde, keď si prišiel. Ale nevadí. Ja som si našťastie robil zásoby v česte. Počkať. Ja som bol ako strašne bohatý. Ja som ich mal dať do česty. Nehehehe. Nevadí. 5. 2. Ja mám už luk. Jednotkový. Ja som mal také dobre. Ale tam ten zelený ma snajpril, so zlatým mečom som ho kajloval a potom si zobral luk a bolo po mne. No objektíčka to nepotrebujem. Hop. Ešte stejky, pravda, že? Nejaké... A ja. Ja som ho videl, ja som ho našiel v ceste proste. A ja si tu spravím také pekné rozkladnenie blokov v inventári proste. Keď ho budem mať plný, tak si to... Ja si budem šetriť radšej irony. Lukenzi Deutsch, jo, dobre. Modráka, to som ja ho hodil do vojdu s pneumatikou bez brnka. A ja, poďme na zelených, tí ma strašne nahnevali. No, poďme ešte jeden. Jaj? No? Ja idem si tam laky blok. Choď tou hornou cestou, dobre? Ja idem s tebou. A ty tam už ideš, aby som nešiel. Už tam si? No takú minútku a som tam. Aha, vidím ťa tam, Rotaman. No. Neviem, prečo som spanikáril, bolo to v pohode. Ide za tebou niekto, pozor! Rýchlo! Má Legendary Sword. Ale nie, to som ja. Ale nie. Bronzy nech... Dobre, ja kúpim toto. A toto. Dobre. Tu daj sem. Dobre. Ináč ja som explosiv. Ne, je level silnejší. Barda dolikantio. Ja už som tak trošku doma skoro. Ja som tak na polovici cesty. Tú cestu by som mal postavať dole, aby sme sa vždy nemuseli stavať, ale ja sa bojím. Ty si už doma, že? Videl som ťa. Ja som ešte na tej ceste, ale tebe sa žije, ty sa tam teleportuješ. Máme jeden barda. Dáš ho mne? Mám Matildu. Ja idem obterasiť posteľ lepšie, lebo jak vidím, je veľmi úboho. Ja pustím na stred Matildu. Dobre, púšťaj. Zelený pôjde na nás. Ide na nás. Čo? Zelený. On nám ničí cestu a som spinkou. V pohode. Ja si dávam barda u sebe. Diana má nenormálne dobré veci.
Máš aj Legendary Sword. To zatiaľ. Tak ich až tak strašne nenormálne dobré nemáš potom. Mám ich dobre. Dávam ďalší lucky blogy. Ja tu pekne zaterasujem po. Strašne dobrý Ja mám tiež trojkový. Veľa vyjde na noc. Skúsim to. Ja, Jeden zelený tam, ako ten? On zomrel. ale on je strašne zlý, on ma furt killuje. Kde si? Ja zaterasujem posteľ. Ten zelený nikomu nedovolí, aby išiel na svet. A keď tam hodíme Ender Perlu? A koľko to je Enderperlov? 8. No ale toľko nemám. Nemáme goldy. A z Lucky Bloku nemôže vypadnúť Ender Perla. A to je strašná veľká. Ja idem sa snávať asi od modrých sa postavil na mňa. Keď tak máš ten Vardas, alebo jak sa to číta. Ja by som to tuto spravil antiperlovú stenu, lebo ja to tak vidím, že oni sa sem teleportujú. Ja pôjdem asi na mňa. Skoro som padol. Ja budem mať u seba Varda. Ten zelený o mne nevie, ale on nenormálne chvíľuje. On musí mať legendára. Nemá, on má len zlatý. Zlatý. Však áno, on ma killol. Aj sme spolu bojovali. On má zlatý. Tak ja môžem na ňo ísť. Vypadne mi legendára. Ja som sprostý. Prečo? Explosive bol. Áno. Tak prajem veľa šťastia s ním. Axelu, ja dám botecký luk. Jaký? Nedávaj ho tam, ja chcem, jaký je. Počkaj, ja ti ho hodím. Ja zaterasujem posteľ. Tak ja idem ku tebe, hodím ti šíp aj ten luk. Dobre? Rotaman, vidíš túto mega kreatúru, čo som postavil? Uka, hoď, no hoď. Hoď mi. Šíp a luk. Level 2, level 2. Yes! Mám ho. Rotaman. Ja ten čip nemám. Čo? Nemám, ja mám len jeden. Pozri sa do videa. No a jeden iba. Na čo mám? Na však tu je stačí jeden. Ale však ja mám jeden čip. No a to stačí. Však ja viem. Nenormálny. Ja mám také tušenie, že oni budú hádzať Ender Perly, keď nás takto tuto. Ja som trafil do zeleňáka. Musím mať málo. Koľko bere explózií? Neviem. On sa si na mneva a pôjde na noc. Cez toto by to nemal vedieť. Ja si tu postavím snajperňu ako. Sa nedá teraz, on má strašne. Ale nemám zlé veci. Ja furt iba lucky bloky kupujem. Letvač, vidno. Ty vole, už to má 29 minút toto video. Tak ja to stopnem, aby to nebolo moc dlhé a keď budeme mať nejaké lepšie veci trošku, tak sa uvidíme.
Dobre, tak ja som späť a ako vidíte, toto sú žltý. A ja tu idem tak strašne opatrne. Lebo tuto, keby ma zabili, tak by ma porazilo. Ja mám gravity. Yes, nikto tu není. Ukol. Žltý. Ty vole, ale ja som ako majster v bludiskách, čiže... Hej, kamoši, už máme len my posteľ. Keď toto prežijem, tak máme len my posteľ. Ja idem vykilovať posledného červeného. Yes, už to vidím iron bloky, to musí byť posteľ. No. Yes. My jediný máme posteľ, kámo. My jediný máme posteľ. Žltý. Ja som skoro zabil toho posledného zeleného. My máme po posteli. Ne. Oh je. Kamo, ja tu... Ja som hodil explosive ballom. Ja teraz killujem. Počkať. Ale toto je veľmi... Nevadí, dúfam, že nevadí, že to video je také dlhé, ale vidíte, to som všetko postavil a to je niečo epické proste. Ale kde je červený, je 0. Už len je ten zelený jeden, ten viem kde je, len som na ňo nešiel. Máme to vyhraté. Jaké má veci? Legendary Sword. Čo? Odkedy má zelený Legendary Sword? To tu písal v četu, že má. Nejdem za mňa. Ja toho nejak skúsim. Ja viem, kde je. Ja sa k nemu už kopem. Nie, však ja tu vidím jeho nick tade. Není u červených. Ja to zabím. Niekde povedz mi, No už je po ňom. Macher! Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak určite dajte like pri takomto podarenom konci. A tak uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus!